Príjemný dobrý večer, milí priatelia. No, všade sa dnes hovorí o šetrení a mnohí ani netušia, že vlastne už šetria istým spôsobom. Podľa najnovšieho prieskumu, napríklad močenie, hej? Močenie, vážna vec, počas sprchovania ušetrí takmer 2200 litrov vody ročne na osobu. V sprche totiž čúra každý tretí z nás, čiže počkaj, aj z nás piatich zrejme možno, alebo z vás štyroch, alebo mňa, ja sa nepriznám. No, však môžeme sa porozprávať na tú tému, pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko, Samotrnka. A Marian Leško. Tak som zvedavá, kto toto... Dobre, začnem. Priznávam sa. Bolo temné obdobie, kedy som cikával do sprchy, ale už je za mnou, lebo teraz kúpavam syna. Aha. A mi je blbé do tej vane. Navyše, keď on tam čural ak prvý. Takže už je to za mnou toto. Ladislav Mňačko o tom napísal celú knihu, ako chutí moč. Vieme, ale muži sa môžu osprchovať vlastnou tekutinou, majú na to nástroj. My ženy ťažšie môžeme osprchovať akurát niekoho iného. Moja kamarátka napríklad sa sprchuje niekoľkokrát denne preto, že jej muž natiera toaletný papier čili papričkami. Harmonický vzťah majú, hej? Hovoríme, ako nám zobák narástol. No čo to je, že sprcha, spanšteli sme, močenie. Však je aj pesnička, že močila konope, močila. No. A čo sa tam odohrávalo? No. Čo to je za blbosť? Však človek sa vyští, nie? To poprvé, normálne, nie? A čo, že bola, kedy sprchy neboli? A tu sme. Však sa treba riadny chlap sa osprchuje. Na Vianoce, ne? Na Veľkú noc a predtým sa riadne vyští a je to. Jaké si to robí? No. Jeden z mojich známych hovoril tak, že pravidelne sa kúpe každý rok, či to potrebuje, alebo nie. No. Počúvajte, keď už teda sme pri tom šetrení, tak ja naozaj šetrím v sprche aj teplou vodou, alebo vodou, aj mydlom. Ako nie, že vôbec by som, tak to by ste tu cítili, že to by ste cítili, a zase to áno. Trošku, ale rozumne, hej, že napríklad sa, keď sa mydlím, hej, používam mydlo, tak vypnem vodu, aby netiekla. Takto rozumne, hej, ja šetrím. Aj keď môj muž tvrdí, že to už preháňa, minule mi podal do sprchy ten malý úterák na ruky a povedal, nezamoč mi ho, po tebe idem ja. Tak máme spoločný ten malý. Tak preto si vyzeráš ako namydlený blesk.